Zaparkovať v centre mesta je častokrát doslova umením. Aj preto nášho diváka Milana zaujíma, či je možné na určitý čas si na mestskom parkovisku predplatiť parkovacie miesto. Pre odpoveď sme zašli na tunajšiu radnicu. Parkoviska, ktoré sú v majetku mesta, sú viaceré. Parkovisko, kde ideme vlastne smerom od Popradu, od kruhého objazdu, tak je parkovisko pod Tiamom, ktoré je ale správe vlastne spoločnosti Mirabel, ktorá ho spravuje. Ďalej parkovisko alebo spevnené parkovacie plochy máme pod Všeobecnou úverovou bankou, pod Mestským úradom, takisto v okolí pošty. Tieto ale dve parkoviska boli riešené v rámci projektu revitalizácie centrálnej zóny, čiže momentálne tá mesto nemôže vyberať na nich vstupné. A taktiež vlastne parkovisko mestské je pred okresným úradom a parkovacie plochy mesto spravuje na námestí Svätého Mikuláša. Čo mám informáciu z verejnoprospešných služieb, tak parkovacie karty momentálne nie sú k dispozícii, ale budeme sa snažiť v priebehu tohto roka zanalyzovať všetky parkoviska a hľadať systém, ako by sme mohli tieto parkovacie karty pre občanov zabezpečiť.